Dobrý deň, dámy a páni, a dnes znova začneme novú survival sériu. A daj odber, to už poznáme, Naťa, žil som si drevo a ostrihal pár ovcí a urobil som si kamenné nástroje. Potom som išiel hľadať jaskyňu, a keď som ju našiel, vyťažil som si uhlie na pochodne a vypekanie, dal som si respawn point set a išiel som ťažiť do jaskyne. Skoro som dostal infarkt, ale našťastie som našiel jedno železo, no vlastne výbuchom crepera vychádzam von z jaskyne. A mám prvý deň za sebou. Urobil som si pec a vyrobiť železo a urobiť štít. Potreboval som drevo na štít, tak idem naťažiť ho a štít je hotový. Čus.